úvodné buly štvrťfinále súboja medzi Slovenskom a Kanadou vodené začal sa pre slovenských reprezentantov kľúčový zápas na majstrovstvá sveta. Ale Kanadania sa dokázali usadiť v našom pásme. Veľa toho hlava aj teraz nevidel. Opäť puk popred našu bránu. Marko Daňo sa ho dokázal ujať. My dôležite bude ako vieme čistiť priestor pred vlastnou bránou. Ale inkasujeme gól. Inkasujeme ho z hokejky Jordana McKenna. Gól tohto štvrťfinálového súboja. A tu vidíme, Kanadania veľmi rýchlo otočili hru. Náš obranca bol statický, naopak Kanadian. Dragila. Sme pod tlakom Kanadianov, ktorí sú nasťahovaní v našom útočnom pásme. Respektíve našom obranom. A inkasujeme po druhý krát. Nie je to dobrý úvod. A sme veľmi pasívni. Pretože sme hrali dobre proti Švédom prvú tretinu, keď sme nedávali čas a priestor. Úplne sme od toho upustili od polky zápasu. A myslím, že v tom pokračujeme aj v dnešnom zápase. Strašne veľa priestoru. Neskoro dostupujeme hráčom. Majú čas, aj teraz to vidíme od modrej čiary. Obranca mal čas na to, aby si zamiešal, zamieril. Nikto... A v tom streleckom slote sa už nadial na zakončenie Hagel, ale máme možnosť vyraziť dopredu. Cehlárik. Žabka popred bránu a vlastný gól! Lebo to už naozaj nevyzeralo dobre. Dôležité hneď potom, ako bol skrumáš v obranom pásme na buli. A len tým, že sa ide do brány, nevymýšľame, hádžeme to na bránu. Mali sme tam hráča, ktorý tam... Ďalší zákrok, po ktorom sa Marko Daňo snaží dvihnúť z ľadu. Ale Oleksiak mu to neumožňuje. Ale arbitri hru neprerušili, je tu prečíslenie 3 na 2. Bedard ešte volil prihrávku a inkasujeme gól. Po tom, čo sme sa zabudli v útočnom pásme, Kanadiania vyrazili dopredu. A Bedardová prihrávka mala oči. Bezmocný samohlavaj sa nestihol presunúť a Nick Paul. Smrteľná kombinácia proti kanadskému mužstvu. Veľmi pekné spomalenie hry. Keď sme Čerešňáka vyšakovali z hry a už to bola situácia dvoch proti jednému. Podený Michalom Ivanom. Smerujúci puk popred Binningtona. Ale tu si musíme dať pozor, aby sme neprepadli. Šimon Nemec tam ostal na to sám. A Lamaj vytiahol skvelý zákrok, ale v zápätí už nestačil na dorážku Dylana Gentera. Prehrávame o 3 góly. 1-4. A toto je obrovská škoda. Po tom, čo sme prežili dlhé oslabenie. A sme znovu prepadli. Prvá šanca Kanady. Výborný zákrok sama Hlavaja. Máme šancu vidieť. Ale tým, že... Siverson. Siversonov pokus a dorážka, ktorá... Predanie po tom, čo sme ubránili 4-minútové oslabenie, bolo dôležité. Ale žiaľ Bohu, tie striania nám nevyšli a... Navarez. Tam sa Conor Bedard dostal do prešu, prišiel hokejku a my môžeme vyraziť dopredu. Kelemen. Kelemen to zobral na seba, dáva gól! Prázdnu bránu, ale teraz znovu jednoducho. Prešiel modrú čiaru, nevymýšľal, vystrelil. Je možno tam bol nejaký teč. Po ňom Nemec, Hudáček. Kanadiania traja proti Šimonovi Nemcovi. Pohrali sa s našou defenzívou. Opäť skvelý Hlavaj. Znovu zbytočná strata puku v našom pásme. A dvaja na jedného. Výborný zákrok sama Hlavaja. Snažíme sa vypracovať si pozíciu, z ktorej by sme boli úspešní. Ani Slavkovský teraz nedokázal prestreliť. Pred ním prvého stojaceho hráča Šimon Nemec. Otvorený priestor Hudáček. Gól! Krásna! Volil tú prihrávku na Libora Hudáčka, čo je podstatné, Libor Hudáček hneď. Šimon Nemec neodohral puk ideálne, 52 sekúnda puk končí v našej bráne. Kontrolovala priebeh. Záver z tretej tretiny. To bol nádherný lob. Áno, to tak. Kanada absolútne zaslúžene. A to si myslím, že Kanada ešte ani zďaleka neukázala svoju silu, svoj potenciál. Vedia hrať ďaleko lepšie ako predviedli proti nášmu celku, ale jednoducho ten výkon im